konečne Vlado, ktorý má gule. No Laďo, teda to bola rána poriadna. Konečne si späť. No poď, poď, daj mi ešte jednu, či si to nezabudol. Poď, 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 poď do mňa. Poď, čo poď. Vám je? Udri, udri. No tak dúfame, že už sa vracieš do normálu. No. Moja ruka. Čo je? Strašne ma bolí. No veď, a čo sa čuduješ, veď to bola poriadna rana. Nechceš no. na ňu obklad? Čo? A čo som spravil? Veď ty si úplne zložil Tomáša. Ja? Áno. Tomáš? Tomáš, čo sa pšnú. Počkaj, my musíme skúsiť masáž srdca, kaper. Ale na to musíme zistiť, či dýcha, nie? No veď, dáme vodu. Ale zblázni si, sa to nepomôže. Čo som spravil? Neskúsime umelé dýchanie? Simča. Oh, yeah. Jedna po papuli vždy zaberie. Aha. A! Stávaj! Stávaj! Ješ! Stačí, stačí, som pohode. No, zlatý, ja už som sa bál, že sme od teba, Alfinka, prišli. No, si späť. No, vidíš. A čo, Vlado? Zabralo to? No, tak dúfame, že áno. Asi nepomohlo. Asi nie. Darí ti. Tomáš, prepáč mi to, prosím ťa, prepáč. Toto sa nemalo stať. Násilie plodí len násilie. V pohode. Môžeš mi to odpustiť. Dáme si spolu jedno pivo a bude to v poriadku. Čo som to len spravil? Ja si to budem do smrti vyčítať. Takže toto všetko bolo zbytočné. No nič. Dnes piješ na Vladov účet. Daj si to takto sem, toto si pritlač. No, no lepšie? No, škoda, že to nevyšlo. No, toto. No, ale už sme ho skoro mali, bolo to ochlup. Počúvate, ak bude aj ďalej táto štrikujúca teta, tak ja to nezvládnem. Ja odtiaľto odídem, neviem sa na to už pozerať. No, musíme si niečo urobiť. Aj kvôli tomu pivu, na ktoré sem chodíme. On to nemôže sedieť a štrikovať nejaké tie ponožky, či útierky, či úteráky, či čo to robí. Ja potom mám pocit, že tu sedí mama. Uh-huh. Ja to nevzdám. Ja v ňom prebudím tú jeho prchkú stránku, aké by čo bolo. Ale ono to tam bolo, videli ste? V tom momente, keď išiel vráziť, tak to bol starý Vlado. No, aj tá rana bola ako od neho. Niečo sa v ňom prebralo, nie? No dobré, ale kde to je? Veď sa na neho podívaj. No odporné. Musíte s tým niečo urobiť. No dobre, dobre, ale teraz bude fackovať si pána niekto iný. Ja mám problémy s vysokým krvným tlakom, žiaľ, nemôžem. Keď sa tak zahnal a vrazil ti, to bol úplný on. Musíte ho dostať do toho stavu. Musíme vymyslieť niečo také, čo by vytočilo starého Lada. Mm-hmm. Nie tohto tu štrikovača. Starý dobrý Laďo. Ako mne sa ho raz podarilo vytočiť do nepričetnosti, a to bolo vtedy, keď som sa sem nasťahoval. Keby si sa znovu nasťahoval, či? Áno? No jasné, jasné. Tamara, prečo ti nevie dovolať. Čo? Áno? Aha. Dobre, idem. Decka, musím bežať. Takže zvládnete to aj bez mňa. Čaute. Nevadí. Dám to aj sám. Ja ti pomôžem.